tá červená ohnivá farba išla takto na mňa a proste úplne ma to vyrušovalo. Ako sa vám páči styling mod môjho predjedla? Za mňa veľmi jednotuchý. Bože, tatarak. Tri klopčeky na zeline, ktorá je pre slepky. No, celé zle. Jo, však ty si skoro celé meso zjedla, originál. Toho... Môžem ťa trochu poprosiť ešte z toho tataraku? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.